Potom tých ľudí, ktorí budú ocenení na týchto pretekoch, keby chvíľočku vydržali, kým oceníme toho posledného prvého a pána Vanča poprosím, keby potom pred tribúnou urobil takú spoločnú fotku tých 5 pretekárov do kroniky. Dobre? Na 5. mieste sa umiestnil pretekár so štartovným číslom 23, pán Peter Pometlo zo Serede, s kaprom o dĺžke 55 cm, ktorého ulovil o 4 na 1 a jeho váha je 3 kg 84 dekagramov. Pán Pometlo získal pohár za 5. miesto a nákupnú poukážku od Slovenského rybárskeho zväzu Sereď v hodnote 50 € v rybárskych potrebách VK. Gratulujem. Na 4. mieste sa umiestnil pretekár so štartovným číslom 41, pán Dušan Tóth z Paty, ktorý ulovil kapra o dĺžke 58 cm. Ten kapor bol ulovený 8 hodín 50 minút a jeho váha je 3 kg 92 dekagramov. Pán Tóth získava za toto umiestnenie pohár za 4. miesto a nákupnú poukážku, ktorú venuje Slovenský rybársky zväz v hodnote 100 € na nákup ľubovoľného tovaru v predajni VK. Rybárske potreby. Gratulujem. To asi aj oni dajú, ako oni dajú sponzoria, ale u nich tomu sa milí. Tak to rozkáraj, nevadí. Tretie miesto. Na 3. mieste sa umiestnil štartovné číslo 160 Vlado Remiš, ktorý ulovil kapra o dĺžke 63 cm. Tento kapor bol ulovený ráno o 7 hodín 10 minút, jeho váha je 4 kg 0,6 dekagramu. Za toto 3. miesto získava pohár za 3. miesto na týchto pretekoch plus nákupnú poukážku v hodnote 190 €, ktoré venuje Slovenský rybársky zväz na ľubovoľný výber tovaru v predajni VK rybárske potreby. Gratulujem. Druhé miesto. Druhé miesto získava štartovné číslo 161 Jan Sloboda s kaprom o dĺžke 60 cm, ulovený o 6:30 ráno. Jeho váha je 4 kg 26 dekagramov. Získala pohár za 2. miesto a nákupnú poukážku od Slovenského rybárskeho zväzu Sereď v hodnote 250 €. Gratulujem. Prvé miesto na rybárskych pretekoch konaných na Bágrovisku v Šintave 5. maja 2012, za ktoré bude ocenený pretekár nákupným poukazom od Slovenského rybárskeho zväzu Sereď v predajni VK v hodnote 250 € a taktiež poukazom na účasť na veľkých rybárskych pretekoch konaných 12. maja 2012 v hodnote 140 €. Samozrejme, pohár za 1. miesto na pamiatku a štartovací bulten do týchto pretekov a získava ho slečna alebo pani Veronika Sopúchová so štartovným číslom 52, ktorá ulovila kapra o dĺžke 55 cm o 3/4 na 10, jeho váha je 4 kg 30 dekagramov. Gratulujem.
Poprosím pretekárov ešte, keby sa dali troška bližšie k sebe. Roman urobí jednu fotku do kroniky. Všetkým zúčastneným ďakujem za účasť. Výhercom gratulujem a ostatným vám prajem príjemné posedenie ešte a krásny zvyšok dňa. Ďakujem za účasť.